Čaute dámy a páni, pri ďalšej epizódke hry Silent Hill Homecoming. V minulom dieli sme sa vrátili domov, našli sme našu maminku, bola v zúboženom stave. Asi mala nejaký psychický problém, alebo niečo také. A dozvedeli sme sa, že stále hľadáme Joshu. Furt to nevíme nájsť, to je malý chalanisko. Príbeh sa nám vyvíja celkom zaujímavo, takže dosť bolo zbytočný reči. Pustíme sa do toho. No, skončili sme na tomto mieste, čiže na cintoríne. Som dúfal, že sa mi to tam neuloží, ale našťastie sa to uložilo, takže kde by som ako teraz mal ísť? Máme save point. A ukáž mi ciele, kde mám ísť. Joshua nie je doma, prehľadať zvyšok mesta, prehľadať cintorín v blízkej časti mesta pre získanie informácií. Takže nájsť niekoho, kto vie opraviť zbrane. Pardon, dámy a páni. No. Takže ideme sa tu motkať. Počkaj, ale kde som prišiel? By som mal ísť sem? Brána je zamknutá. Prečo je brána zamknutá? Ale kde nájdem tú zbraň? Kámo, čo veď toho vlastne potrebujem? Sekeru? Lebo ja som mu stále nenašiel, ja som sa motal aj po dome a ja som ju nenašiel. Počkaj, ja vyskúšam. Toto že by? Tak ale, jakú potrebujem? Hej! Ja ju stále nemám. Tak ale to mi nehovor, to s tým nevypáčíš. Aha, počkaj. Tá je to. Takže... Čo tu máme? Nemáme tu nič. Našiel by som tu niečo, tam nemôžem ísť. A kde pôjdeme, ukáž. Energetiáčik. Ten sa bude hodiť. Kámo, tu musíš odrežiť všetko prehľadávať, aby ti nič neušlo. Lebo všetko tie energetiáky ani nevidíš. Brána je zamknutá. Sa nám objavila dzúrka z ničoho nič, hlavne, že pred chvíľku som tam bola. Dzúrka tam nebola. Ale však teda povedzme si, že nevadí. Aj toto je zamknuté. Jaj, skurvená alergia. Prejdeme tedy sem, tak ukáž, čo tu máme. Á, to je nuda všetko prehľadávať, ale tak možno niečo zaujímavé sa... Počkaj, tuto nie. A ešte by som chcel ísť pozrieť sem. Môžem mu švihnúť? Ale môžem švihnúť, ale... Má to nulový efekt. Ukáž tuto? Toto tiež nie, dúfam, že mi hra nekrešne, lebo v minulom kole mi krešla dvakrát a bolo to dosť na fibu. Kámo, ale ten cintorín je nádherný. Normálne sa mi to páči. Tak ale! Kámo, ten pes nesie toho. Daj mu poslednú ranu. Ty koky. Môžem ísť sem?
Nájdem tu volačo? A proč to jsem teda išel, keď tam nič nenájdem? Dunčo, zostaň. Ani sa nepohni, lebo nebude máš krka. Kde by to ukáž? Máme tu volačo? Toto nájdem volačo? Pozrieme si zdravie. Jak sme tam? Čo mám toto? Ja mám tento kameň. Aha. Dobre. Neviem, kde ako ten kameň mám dať, ale... A dám nám to hra. Počkaj, nie vyliesť. Ideme sem. Uj, tu sú hmyzáci všade. A... Jedna otázka. Prečo som sem išiel? Tako tady to mám teraz vyliesť, ale... A vlastne áno. Lenže tam na začiatku asi pamät... Nie! Som myslel, že mi hra krešne. Asi pamätáte, na začiatku bol taký jeden kopáč, čo tam náruživo kopal oné hroby. Ja by som bol zvedavý, že kto to je. Každe som. East Garden a ja by som mal ísť teraz ako kde. Takže ideme sa tu ešte pomotkať po cintoríne. Normálne sa mi, že ten cintorín páči takýto, keď je. Len to je na fiku, že je to všade hmla a veľa toho nevidíš. Tak obehneme, neschováva sa tu nič. Nejaký ten juicík, lekárnička, alebo také volačo. To by sa mi ako celkom hodilo teraz. Počkaj, tu máme voľakú izé lampe. Idem sem dole pozrieť. Á, tam je ďalší džukel. Daj mu! Kámo, tak toto ovládanie. Voprus. Dáme si energetáčik jeden. Okej, takže sme v pohode. Zatiaľ len energetáčikov máme dosť, musíme šanovať. No ukáž, kde pôjdeme teraz. Máme lavičku. Kámo, ale daj mi nož, ten je podľa mňa lepší asi. Sem nemôžem ísť, toto je mauzolné rodiny Holovejoví, sú jednou zo starých zakladateľských rodín. Takže tu máme už aj útržky príbehu. No dobre. Takže tu sme našli tak akurát jedného zdochlého psa a nič, čiže ideme ďalej. Tuto je čo? Vlaký secret, alebo? Počkaj, našli sme to. Táto fontána je venovaná pamiatke Claire Borden od jej milovaných rodičov. Tragicky zahynula chvíľu po tom, čo zomrala jej dvojička. Narodená zvyšok je nečitateľný vek 8 rokov. Ďalej. Zjať. No dobre, ale... Jako teraz... Na čo mi to bude? Aha, už som si myslel, že táto venie je zase inde. Ale ono, počkaj, volá, čo to bolo. Strážca, ktorý bol kedysi
celku prezrádza cestu, čo je zavretá, dve polovice na dvojičkách uložené. Navždy rozdelené v boských vodách. To jako mám chápat, že je to hádanka, ano? Smola hra, nie som dobrý na hádanky. Hádan nám to príbeh objasní. Počkej, ale tady to asi nie. Dámy, páni, možno vás to bude troška otravovať, ale veľmi rád sa motám po takýchto miestach. Všetko tu rád preskúmavam. Pretože takáto hororová atmosféra milujem. A vidím, že táto hra je perfektná, takže asi prejdeme celú sériu hry. Silent Hill, je to zanknuté, tým mechanizmem za to niečo okrúle by mohlo otvoriť. Ďalej! Inventár. Asi toto, že by tam pasovalo. Ale nehovor, vážne. A toto, že by tam pasovalo. No je jafné. A môžem si to zebrať? Nemôžem si to zebrať, evidentne. A ideme sem, teraz takto hore. A tu sme kde? Sme na ulici. Že by to bola mapa mesta, ale nemám mapu mesta. Tam v dome je secret, ale ten secret som ešte nenašiel. No už, čo už. Môžem to rozbiť? Že smrdí to ako čo? Takže nič. Môžem to otvoriť? Nemôžem to otvoriť. Prečo to nemôžem otvoriť? To je jak GTA. Tam sa skoro zaučalo. To je tá jama. Takže ideme naspäť. Môžem sa vnísť predtým, než som odišiel, tu bol otvorený obchod s komiksami. Volejbaj, vážne? Je pokrytý pracho. Čo? Nestihol som prečítať. Kámo, ale ja sa tu regulárne nechcem stratiť. For long. I'm looking for my brother. You seen him? No. I haven't, Alex. I'm sorry. Jesus. What the hell is going on here? I don't know. But every day there are more flyers to put up. Every day more people disappear. No idea. And if you did, would you have done anything about it? Yeah, I would have come back for Josh, gotten him the hell out of here. God knows what kind of trouble he's in now. Trouble? Look around you, Alex. This whole place is in trouble. I know, I get it. But I have to find my brother. He's my responsibility. After that, I'm gone. I suggest you do the same. Alex, wait. Yeah. I got this from Deputy Wheeler. You should take it. What for?
hear anything, I'll let you know. Thanks, Al. Alex, I hope you find what you're looking for. No, tak jsme dostali, vypasovali vysílačku. Máme vysílačku. Ale na čo? Jú. Teraz nemôžem hovoriť. No, typická ženská, najprv sa vyklabol si a potom sa nemôžem čo keca. No. Tak ale, prečo nemám? A kde mám ako ísť teraz? My house. Dobre, idem. Kámo, ako regulérne táto hmla. Jako dobre, patrí to k atmosfére Silent Hillu, ale dokážeš tu aj pekne sakra zabludiť. A kde som teraz išiel? Zmizol som z mapy. Super. Kaže, na čo som sem išiel, však tu nič není. Alebo, že by som našiel voľakú tú sekeru, či môžem... otvoriť dvere. Som na mape. A sakra, není som na mape. Tak tým pádom potom ja som nenašiel všetky oné časti mapy. Alebo, že by sa to... Kamu, akože páči sa mi táto hra, ale občas akože... Čo to bolo? Jaj, toto. Nemôžem sem ísť? Kamu, ja sa tu všade podlízam. A vôbec netuším, kde idem. Len idem dopredu. Sem nemôžem ísť. Dostanem už niečo nové, alebo... Benzín v sudoch, dobre, to ma nezajímá. Uľaký ten nový kvér, alebo sekeru, alebo čo vlastne, lebo by sa mi akože... dosť zišla. A tu bola čo svíti, môžem ísť vnúter. Prečo som sem išiel, však tu nič není. No a teraz, to si pamätáš, že tu naspäť? Čakaj, môžem to stlačiť? Nemôžem preskočiť? Nemôžem. Takže musím ísť len naspäť. Takže sa musím dostať nejakým spôsobom na ulicu. Zásoba benzínu v sudoch, to sme videli. A teraz ako... Kámo, ja mám evidentne menšie problém, že neviem, kde ísť. Prečo som sem ako zablúdil? No nič, neviem prečo, však to nič není. OK, takže toto sa nedozviem asi nič. A teraz ako, kde mám ísť? Áno, Džuke, ločujem ťa. A zmizol som. Regulárne sa zmizol, hmle. Takže tady sa... nedá ísť. Počkaj, počkaj, ale ty voláky, on je múr. Budem sa držať múra. Policajné autíčko rozbité, tam je haukáč, leží na zemi, dúfam, že zostane na tej zemi.
počkaj, čo to tu je. Jete se fotky. Počkaj, cieľ. Nájde niekoho, kto vie opraviť zbrane. Čiže tam som bol. Teoreticky by mohla. Kočanda. Bartlett Reynards. Aha, takže tam sa nedostanem. Tam zaučím. Čiže musíme ísť iba týmto smerom. Po Main Street. Takže ideme po Main Street. Toto je ono. Dobre, idem. Nejdem dobre, nevadí. Teraz idem dobre. Môžem to... Prosím to vzadňovať. Pokud celú cestu. Presne, dodávka. Táto bolo tma veščiareň. Čo je veščiareň tu mali? Ne. Haukáč? Počkaj, ja som volal čo minul? Ja som niečo minul? Môžem ísť tady to? Nemôžem, takže musím ísť hneď tady to po ceste. Kamole, tu je jaká hmla, nevidíš nič? Jak to mám nájsť bola koho? East Garden a ja som bol kde? Ja tady všade som išiel. Tady to nemôže, alebo počkaj. Že ja musím ísť ten Tintorin zas. No dobre, ale kde? Ty, a zas tu som hne... Ja normálne teraz regulárne neviem, kde mám ísť. Som zabludil. East Garden. Čo tam som bol? Točkaj, tam bolo voľačo zanknuté. Čau kámo, jak sa ti tu leží? Toto neotvorím, ale kde mám ísť? Mal sme rodiny pičov, jeden zo starých rodin zakladateľov. Tady to, ale však tu nič není. Energetiačik sme tu našli, fajn.
Keď nič, tak aspoň energieťak. A mal by som nájsť voľakoho, kto opravuje akože zbranie, hej? Počkaj, kade? Se ako vracam teraz naspäť. Ale prečo? Jen tady sa nedalo ísť nikde. Tu som bol. Jako dobre, musím prešmediť oné, ale... Prejdi. Tak už som v ťahu. Už som sa zasekol. Však za to. Počkaj, kde bol ten východ? Brána je zamknutá. Nemôžem. Ty vágo, vážne? Robíš rámo na cintoríne, tebe nikto nepovedal, že na cintoríne máš byť ticho? To som išiel. Ale ani ma neukazuje, že kde som na mape. Bartlett mauzoleum. Tam by som sa mal dostať, kde som bol. Pri toho chlapíka. Teda aspoň myslím. Tipujem, že by som sa tam mal dostať, ale... Vopros je trafiť cestu. Nie, tady to som došiel. Kde tu bola ešte taká sranda, kde sa dalo podliesť? Tuto. A, zotvorené. Tuto nemôžem. Tuto to nebude. Tu by ma byť ako safe house, ne? Brána je zamknutá, ale že... To prdeli blázen, tak ale... Kokso, ja som sa tu regulérne stratil teraz. Ja som sa tu stratil. Počkaj. Tak to. Na samý koniec. Do tejto onej. Jaj, tu je tá dzúra. No a môžem ju ja hľadať. Teraz skudzi. Tade to von. Typujem, že tade to. Tak.
takto. Rozsekať. Nemám to čím rozsekať, protože typujem, že sekeru som mi našiel. No. A sme v ťahu. Rozsekať to nerozsekám, to zničím. A safe house? Fajn. Daj, ulož to. Aha, dobre. Okej. Takže teraz by som mal ísť sem, áno? Je zanknutá, prečo? Mám sa vrátiť domov? Alebo mám ísť pozrieť zbraniaku? Sem sa musím voľako dostať. Kde mám mapu? Mapu som chcel. No nič, idem sa pozrieť domov, potrebujem nájsť voľakú tú novú onu. Aby som rozsekal tie dvere. A budem zase musieť vrátiť. Však bez tej zbraní tie dvere nerozsekám. Čau. Takže ideme pozrieť, kde sme mama. Dá sa mamuša bude dočka, ale... Všetko pozamykané. Takže tu nenájdem nič. Pozri, aj tuto. Toto tiež nerozbije trubku. Ani s nožom. Potrebuje inú závisu dostať cez tieto docky, lenže... Jakú? Môžem otvoriť? Čo tam je? Poskrne, nemôžem ich otvoriť. A tady to keď sa nedostanem, tak pôjdem pozrieť ešte tie ďalšie uličky. Čo sa cintorína týka, ale tak... Zokrajmenský dlhádica. To, čo je ve vode, nech zostane ve vode. A ja budem len rád. Ideme pozrieť do tej otcovej onej. Ty... Ostaň. Ja aj tej figurína, dobre. Dvere sa zaklade za správnym kľúčom sa dajú otvoriť. Áno, ale však kde nájdem ten kľúč? Už, akože vážne. Prešiel som celý dom a nenašiel som nič. Ideme ešte za mamu, hádam vola čo bude vedieť. Celý dom som prešiel, žiadny kľúč som nenašiel.
Preskúmaj, nechaj to na pokoj, áno, dostaneš šľúbku do elektriny. Otvor to. Jasné, nedostane sa tam, lebo je to všetko zamknuté. A doma všetko pozamykané, je to nic užitočné. Môžem to rozbiť? Nemôžem. Mama? Ty tu stále sedíš. Tak ja som odtam po cintoríne teraz a... Rúza, mama. Myslím, že boli svietinky mojej starého otca. Mama, že trvala niekoho svietinky z... ...veľké odstiny. Tak ale v dome nič není. Ale že absolútne. Vždy sa veľmi rozčil, keď som sa dotkol tieho veci. To je ako, že si nemohol šáhať na ne. Tak ale vážne. Žádny kľúč, nič, absolútne. A som tu prešiel skoro všetko. Ukáž mi. Secret nájdem kde? Tam som bol. To bolo vonku. Ja, to je tá otcová dielňa. To je ten secret, lenže nemám kľúč. A toto je čo? Lenže bez kľúča sa tam nedostanem. A ty si neberiem kľúč. Počkaj. Spať. Čo je to, že si aj späť? Tu bola moja fotka, kde je? Nevím, kam otvárať. Tu musí byť ešte tento volade. Nenájdem tu fakt, fakt, ako vážne tu nenájdem nič zaujímavé. Však chodím od jedného konca k druhému. Preskúmaj, nič, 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 nezájem, motýle, chrobaky, bioli na vás. Tuto, ukáž. Tam som, nenájdem nič, samozrejme. Á, to prdeli prác. Ale táto díra tuto na zemi ma irituje. Volá, čo vyskúšam. No tak toto asi nepude. Nemôžem, ako... Otvor. Tak ja ti nevím, Karle. To Luka... Zaujímavé. Otvor to! Kámo, jak sa vyvalil. Preskúma, stará fotka mami a Joša, ďalej bolo to chodené preto, ak myslím, že na to rada spomína ako na svoje dieťa. Je, počkaj, počkaj, tak potom Još je adoptovaný. Mami na špierkovnica, list, česko, bla bla bla. No nič, ja sa budem musieť vrátiť. Na ten cintorín a preskúmať ešte nejaké oblasti, lebo sa tuto evidentne nájdem nič. Čo by mi akože naznačovalo ďalší príbeh, alebo... Rozbiť to! Nemôžeš to rozbiť, prečo to nemôžeš rozbiť? Keď som bol dieťa, nerad som sa kúpal. Ktoré detko sa rado kúpe? Ani jedno. No nič.
Tak jdeme naspäť. Alebo ešte jedna možnosť zostáva, ideme do garáže, možno tam volá čo bude. Jako mi nehovor, že taká veľká garáž. A nič to nenájdeš. Ani len sekeru nie. Čo je tuto? Tam sa zase nedostanem. Tu je koniec cesty. Park Cintorín. No. Tak toto bude na dlho. Môžem sem ísť? Nemôžem sem ísť. Tu je čo? Brána zatvorená a zavárená. Neexistuje spôsob, ak by som ju otvoril. Ale iba je vážne. Kde si? Kámo, ale tak bože. Asi idem dobre. Sú to potvory. Počkaj, kde mám ísť? Ja to samo poškodím, nemôžem ich otvoriť. Počkaj, tu bola fontána, nebola tu fontána? No bola, tu bola tá kočka. Počkaj, že by... No tak toto nie. Ja som dostal úlohu, že preskúmaj zvyšok mesta. Tak sa tu motám, nič nevidím a zatiaľ som zistil len našeho kočku zvanú menom Ellie. Poškodené nič. Ten sa tiež nedostane. Prečo mám takého blbého tušaka, že ja cez ten cintorín budem musieť ísť? Ďalší hnusák z kanála vylezol. Ďakujem, neprosím. Dobre, vybavený. No, ale však nič nevidím. Bože, tá hmla. Behám tu od budovy k budove a akože čo? Môžem to prečítať? Nemôžem to prečítať. Mal by som tu nájsť volať, kde je opravára zbraní, lenže tu je... Ja počkaj, to je priťahujúca baterka, čo? Tak ale, vypneš ju! A teraz není absolútne nič vidieť. Môžem ísť sem? Nemôžem, že toto... Dámy a páni, som deprimovaný z toho. Neviem nájsť cestu. To je na figo. Až sa mi tu zrazu krížiky objavili. Nepočkaj, ciele. Čo mi tam krížiky objavujú? Prečo? To je ako, že zaplňate úlohy, alebo...
Tuto som bol, sem sa nedostanem. Počkaj. Otvor to. Á, konečne. Pokrok. Voláky. Júkaš. Máme veľký dom tuto. Počkaj. Ideme sem. A to budeme potrebovať páčidlo. Nové. Kámo, ideš jak? Pri toto. Toľko tu je dverí. Haló? Hlási sa niekto. Čo to máme? Mama a sudkyňa Helovej sa rozprávajú v našom dome. No, takže zistili sme veľkú prdlačku, našli sme jednu fotku. Preskúmaj. História Shepherdovo údolia je a je, čo údolia je príležitosť za podnikanie, ako prvý sa tu usadili takmer pred 150 rokmi zakladateľa, ktorí sme prišli ako putníci hľadajúci nový domov pre svoju vieru a zaistenie blahobytu pre svoje rodiny. Čoskoro sa rozrástli, bože, to je slovo, na malé po rozperujúce mestečko, obchody a firmy sa otvárali na dnešnej hlavnej ulici. Zmena storočia priviedla turistov, ktorí chceli prebádať miestne jazera a rieky a s turistami sa rozvíja aj obchod. Čiže rozkvítal tu biznis. V 50. rokoch bolo veľa pôvodných mestských budov ako napríklad radnica, knižnica. Zreštaurovaných v 90. rokoch pribudli ďalšie investície, Shepherdovo údolie sa zmodernizovalo. Pretože smerovalo do nového tisícročia, napriek svojim úspechom Shepherdovo údolie vždy zostalo úzko spätou komunitou, ktorá udržuje rovnaké ideály, na aké bola založená. Môžeme len dúfať, že rodiny zakladateľov boli pyšné, keby videli, ako vyzerá mesto dnes. No iste! Všade hmla, príšerí. Určite by boli potešení. Preskúmaj. Ďalej. Ja som myslel tento symbol zvláštny. Otec sa vždy hneval, keď som sa s ním hral. Zober ho! Toto je kľúčová dierka. No výborne. Takže budem musieť hľadať ďalší kľúč. Zakladateľa mesta. Ty si to? To je Karol Fitch. Cornelius Fitch, ďalší zo starých zakladateľov Shepherdovo mesta. Jako to sa mi páči, že na tejto hre sa dozvedáte aj históriu toho mesta, ako to znie. Fotka Shepherdovo z čas, keď bola hlavná ulica ešte špinavá cesta. Nepríjemná to vec. No dobrož, ale ja by som chcel, čo by som chcel, vypadnúť od tohoto a neviem, čo tu vlastne hľadám. Aha, takže radnicu máme pri hlavnom chode, aby som sa musel vrátiť. Čo ty povieš, že sa budem musieť vrátiť, pretože... Tam byla kľúčová dzurka a... Kľúčové dzurky patrí kľúč, ktorý nemáme. Keď nemám kľúč ani od vlastného domu, nie ešte od tej dzurky, aby som mal. Čo to tam je? Dočkaj, tu som videl voľačo, že bliká. Môžem to zebrať? Kolekcia historických kníh, nič. Vyzerá to ako čo? Nekrológy mesta, no fasa toto mať v meste. Takže tu sa nedozviem asi nič. Je zas preňuridené celý dom. Počkaj, že tu som bol. Ale nemôžem ten symbol stlačiť, alebo... Nemôžem to zebrať. Ale tu obrazy aj chýbajú. No nič, ideme pozrieť ďalej. Bude sa dostať na poschodie, alebo... Žiadne dvere.
som bol, zhasnúť svetlo nemôžem, to bude účet za elektrínu, nevadí. Takže ideme jedny dvere, otestujeme, takže ukáž, môžem tam ísť, alebo tam nemôžem ísť, ale evidentne asi nie sem, môžem ísť, sem môžem ísť. Takže tu máme ono, Juice. Papier. Uložiť. Takže dámy a páni, toto si to uložíme a budeme pokračovať v príbehu ďalej. Som celkom zvedavý, ako to dopadne. Čiže daj odber, zapni zvonček, aby ti neušla nová epizódka z tejto hry, pretože postupujeme v príbehu ďalej a teším sa už, ako to bude pokračovať. Takže vidíme sa na budúce. Čau!